the last semi-finalist. Počkáme si na vyprázdnenie finálového kruhu a budeme mať možnosť vidieť predvedenie postupujúcich kolektívnych skupín a je v pohybe. V záverečnom kruhu zostali predstavitelia nasledovných plemien. Čierny terier, novohulandský pes, Cane Corso, bradáč veľký čierny, malý čierno-strieborný bradáč a bradáč malý čierny. You must admit that for showing so many dogs in one ring, we need a space. So we had to say goodbye to the other participants. And the only dogs you can see now in the ring are our semi-finalists. Right now you have just seen Black Terrier. Váš podles máte čiernym terrierom. V tejto chvíli pohybe uvidíme to, holandský vzor. Followed by Newfoundlander. This competition, the breeder can enter three, from 3 to 5 dogs, but not to have it that easy. These 3 or 5 dogs must come out of 2 different litters, after 2 mothers or fathers. Bradáč veľký čierny. Giant schnauzer black. Malý čierno-strieborný bradáč. Schnauzer miniature black and silver. Rozhodca tejto súťaži posudzuje príslušnosť plemenov, príslušnosť jedného typu. Doslova tu musí platiť, ako by predvedené jedince jedna maternána musia byť, ako cestopín musia byť rovnaké. For judging at this competition is the characteristic breed feature that must be visible at each dog. They literally must look like if they were after the same mother. Ikke noe å stille med Finland i ringen. Nei, ikke helt sikkert. Dámy a páni, ľúčime sa. Predstaviteľný plemien Cane Corso obkazajú aj malé čierno-strieborné bradáče a rozlúčime sa aj s plemenom Malý čierny bradáč. V záverečnom kruhu stále zostáva chovateľská skupina plemena Čierny terier, Veľký čierny bradáč a Novohulandské psy. The ring, the final ring has been led by Cane Corso Group, by Miniature Schnauzer Black and Silver and a group of Miniature Schnauzer Black. The finalist we have here looks like if they are black for our judges because we have another black final. Consisting of Newfoundlanders, Giant Schnauzers and Black Terriers. Poďme sa spolu pozrieť na finálovú trojicu a poďme si určiť aj víťazov. Určil nami Joe Lim Aramis Austrálie, dámy a páni. Tretie miesto patrí plemenu Veľký čierny bradáč. Third place and Giant Schnauzer Black. Druhé miesto opäť čierny, tentokrát čierny terier. Second place and Black Terrier. Poznáme už všetci víťazov tejto súťaže, stala sa ním chovateľská skupina plemena Novohulandský pes.